super. Pelikánský park, dá sa tu kúpať, behať. A tu je taký cyklopodnik. A je tu veľa cyklistov. Aj tu ide jeden cyklista. Sú očky. Tam sú bicykle odparkované. Tu sú cyklisti. Všade sú cyklisti. Aj za sedačku s deťmi. Prekopec bicyklov. Fakt na úrovni, to sa oplatí tých bicyklov. Počapuje pivo. Všetci sú na bicyklu. Boršody. Ďalšie bicykle. A tu je cyklistický chodník, ktorý vedie do kola tohto pekného jazera. Na jazere sa čunkujú, bicykľujú takisto, čiže bicykel tu, ďalší bicykel tu. Takže vedľa hneď ďalšia nedáza. A tu je už asi uzatvorený areál. Čiže neviem, či to patrí ku Aqua City. Super hrysko pre deti. Pekné jazero, znova taková. Čiže vrevo odporúčam. Tu je asi cyklista. Parazina.